Ja tu tak, máte také skúsenosti? Prečo ma tvoje kamarát fočí? Bo si to môže dovoliť, Ale nerobí, nemá. že by preto. A čo sa pýtal? Už ani neviem. Pekný výhľad, ne? Pár. Škoda Rapid Monte Carlo. Tu je veľa zverí, tak ako medvedov, že? Hej, dosť ľudí večeri. A tam dole je taká tabuľa, že pozor na medvede. Diviaky tu sú, ale diviaka stretnúť je horšie ako medvede. No, to tiež si myslím. A oni väčšinou tak večer. Asi, nie? Nie, diviaky. Tak celkom ako keď? chodí väčšinou večer, ale človek aj teď nestretne medvede. To som ešte nikdy nevidel. Ja. Našťastie. Ale ja som čo tam. Raz som videl tak z auta, ale tam, no taký stredný by som povedal, že vyšiel mi na cestu. A kde? Tam okolo Brezna som išiel, tam tiež sú také hory. No bol taký vyplašený, vyšiel na cestu, pozeral sa, utekal. Oni sú také plasy zvieratá. Oni ani nechcú človeka stretnúť, no to oni sa to s nimi človek stretne, tak to tak stretne. Ale sneh ešte je dole trošku miestami. Snehu? Tá v tých dolinkách asi nie, tam kde nie